Ahojte priatelia, vítajte. Ja som mala absolútne otrasnú noc, pretože včera večer okolo 10. pol 11. ma začali brutálne bolieť ruky. V podstate od začiatku prstov až po lakeť na obidvoch rukách. Ja som si myslela, že to je zase niečo ako keď som minule umývala okna, ak si pamätáte, a dostala som tiež takú bolesť, ale tu tuším, tuto ma to bolelo. Jak som stále takto držala ruky hore a bola to asi nejaká svalovica alebo preťaženie. Včera som síce pracovala na záhrade, ale nebolo to zase niečo gigantické, nejak veľa, že by som sa tam išla roztrhať. Takže nechápem, z čoho ma to bolelo, ale bola to tak neskutočná bolesť, že som si musela dať až paralen. Krásny dobrý deň, priatelia, pri novom vlogu. Ahoj, Steli. Ahoj. Dávame si na nučík. Vieš, ako sa volá? Ale volá sa, že Míša. Míša? Míša, no. Schovali sme sa na zastávku, pretože tu vonku je úplne peklo. A kým by sme s tým došli domov, tak by sme z toho mali asi iba takú omáčku. Aký je? Dobrý. Ale prima jarka je lepšia však. Ja ťa milujem, dieťa. Je dobrý? Poď ešte raz. Na kávo. Zakriž na ňu ešte raz. Dobre. Baba Miriam. Áno, ďakujem. Baba Miriam. Všetky tieto krajiny sú teda lepšie pripravené na tretiu vlnu ako my. Ľudia na Slovensku predsa nie sú menej uvedomelí, menej zodpovední ako občania iných krajín. Ona si byla. Ona už teraz vie, že tretia vlna, že sme na to príliš málo pripravení a samozrejme, že teda kto sa nechce dať zaočkovať, tak je málo uvedomelý. Proste je evidentné, že tam je nejaký zákulisný vzťah, zákulisné prepojenie a že preto tak strašne na to tlačí. Buď jej ide o jej nejaké vlastné záujmy, čiže finančné, alebo ako to povedať, alebo proste, ja neviem, či je vydieraná, alebo je nejak do toho tlačená. A neviem, nevidím tam, myslím, že väčšina z nás tam absolútne nevidí, takže nevieme. Ale proste toto, čo robí, je absolútne nechutné a keby tam aspoň povedala nejaké tie negatíva, že áno, sú aj nežiaduce účinky, áno, už aj na to ľudia zomreli, áno, nie je to úplne schválené, je to iba podmienečne schválené, alebo proste nejaký takýto mierne kritický aj postoj, že by prejavila svoje k tomu, tak človek by si už povedal, že no, tak aspoň teda, aspoň niečo, ale ona vôbec proste, je to nechutné, že takto tvrdo idú za tým a proste oni tie vakcíny potrebujú napíchať za každú cenu a pôjdu podľa mňa aj cez mŕtvoly. A myslím, že ešte to, čo bolo doteraz, ešte nič není. Myslím, že ešte sa to oveľa zhorší. A hlavne tým, že ľudia čoraz viacej ako keby sa stávajú uvedomelejšími a už im aj tam nie všetko do seba zapadá, nie všetko im tam hrá, že je to čisté. Takže už sú takí, dávajú si väčší pozor. Nie všetci samozrejme, ale mnohí áno. A to je pre nich proste strašiak. Neviem, kam to až zajde, ale je to proste hnus. Čo sa to tu chystá? Čo sa to tu deje? Porozprávaj nám. Robíme kolačiky. Aké? Tyka hovienka. Bude z toho hovienko? No, toto je cesto na čo? Na jednorožcov. Ideme robiť jednorožcov a potom urobíme aj tie tvoje hovienka, dobre? Nerobím hovienka. Tak nebudeme robiť hovienka, keď neľúbíš. Ananás ľúbim. Ananás? Mhm. Kde je ananás? Toto? Ananás! Yes.
A miešame. Opatrne, opatrne, opatrne. Ako to ide? Dobre. Nemusíš až povrch, to stačí. Ešte to musíme tak uhladiť. A už to mám. Môžeš ukázať ako špliecha. Jej! Môžem ukázať aj ja? Dáš mi tam vodičku, prosím? Keďže mám to aj z tejto strany, táto naša lov má dierky v očiach a takto to vyzerá. Dobre, tak si tu poď háčať. My sme robili tých chlníkov, ale malinko sa nám rozpadli, ale nevadí, lebo sme na nich robili aj takú arašidovú polevu a... Počkaj, nemôžem ťa teraz natáčať, poď tuto za mňa. Robili sme na nich aj takú arašidovú polevu a keďže je stylinké, to musíme vždy takto nakrájať, tak aj tak by sa rozpadli. Čiže toto máme teraz taký neskorý poobedný dezert. Ďakujem. A tak... Čo tam ešte je? Ešte je inak. Ešte dve nám chýbajú, dva rozdiely. Čo tam je inak? Inak asi... Skús sa pozrieť na tú žltú rybku, či tam není niečo inak. Není, není, pupunka. Ale tá žltá rybka má na sebe niečo inak. Čo tam má inak? Inak asi niečo rúžové je. Áno, a dole to je akej farby? Zelená. Nie, tu je pásik rúžový a tu je pásik... Oranžový. Výborne, tak môžeš urobiť krížik, super.